Ahojte priatelia, teraz vám ukážem, ako si môžete vytvoriť prostredníctvom programu Blue Voda vlastné logo. Nehovorím, že bude najdokonalejšie, najlepšie dať si vytvoriť, keď teda chcete prezentovať svoju firmu alebo nejaký väčší projekt logo profesionálom, ale tu je jednoduchý nástroj, ako si vytvoriť také jednoduché logo na vaše stránky. Kliknete na ľavej lište, tu ako je taký obrázok Ačka a nejakej rúly a zobrazí sa vám logo. Teraz ho môžete upravovať. Dvojitým klikom sa dostanete na vlastnosti a tu si môžete zvoliť text, ktorý sa bude zobrazovať vo vašom logu. Povedzme tie naše obľúbené zákusky a koláče. Môžete si zvoliť, takže trošku si ho rozšírime, aby sme videli celý text, aby sa nám to tu pekne ukazovalo. Môžete si zvoliť typ písma. Ja som použil vlastne na svojich stránkach písmo Kandara. Môžete si zvoliť text, respektíve ohraničené textu. Vidíte hneď, hneď sa nám robí ukážka, čo to všetko spraví. Môžete si zvoliť tieň a x-ovú a y-ovú os tohto tieňa. Zvoliť veľkosť textu, povedzme 52. Môžete ho zarovnať hore, dole, na stred. Môžete teda zaseknúť text, pokiaľ je, ako vidíte, toto robí wrap text, zaseknutie. Môžete ho dať tučným, kurzívou, preškrtnutý a tak ďalej. Potom logo toto bola práca s textom. Teraz si môžete vlastne zvoliť, v čom sa bude to logo zobrazovať. Máte tu elipsy, srdcia, čo je celkom pekné na tie zákusky a koláče. Hviezdy, štvorcípa, osencípa, značky, čisto text. Čiže zvolíme si povedzme zákusky a koláče takto. A máte tu výplň, efekty výplne. Čiže pozadie môže byť čisto modré, môže byť také mriežkované, nejaká textúra môže byť vnútri. Môže byť teda ten gradient, tvar. Tým pádom môžete si vybrať začiatočnú farbu, môže byť zelená, vychádzajúca farba môže byť fialová, povedzme. Okraj si môžete zvoliť 3D okraj, text border a tak ďalej. Čiže máme logo pre naše stránky a na budúce si ukážeme, ako môžeme vkladať rôzne médiá, skripty, Javu a tak ďalej. Majte sa.